Od piatku do nedele, od 13. do 15. decembra, budú môcť milovníci predvianočných nákupov a atmosféry s nimi spojenej navštíviť Michalovské vianočné trhy. Okrem predajných stánkov a občerstvenia nebude chýbať ani kultúrny program a výrobky majstrov v uličke umeleckých remesiel. Koniec roka a s ním spojené tradície sa aj v našom meste pretavili do konkrétnej predvianočnej atmosféry. Už 22 rokov pripravuje magistrát Michaloviec tieto vianočné trhy. Tohtoročné sa budú konať počas spomínaného víkendu 13. až 15. decembra. Piatkovú návštevu predajných stánkov si môžete rozšíriť o zážitok z dopoludnejšieho otváracieho programu o 9.30, kde sa predstavia domáce spevácke skupiny. Piatok večer o 19. hodine vás čaká hudobný zážitok v podaní gospelovej skupiny afroamerických spevákov. V sobotu 14. decembra je na predpoludnie pripravená gazdovská zabíjačka na námestí pri Mestskom kultúrnom stredisku. A večer o 17. sa určite zúčastnite programu Lucia 2013, kde môžete za vstupenky vyhrať hodnotné ceny redakcie dvojtýždenníka Michalovčan. No a v nedeľu 15. decembra o 17. si v evanjelickom kostole môžete vypočuť vianočné piesne. Všetky spomenuté podujatia pre vás pripravilo Mestské kultúrne stredisko. Priestor medzi dvoma obytnými blokmi na sídlisku Stráňany skrášlili nové prvky detského ihriska. Ich dodávateľom bola košická spoločnosť Play System. Na prázdnej ploche postupne pribudli šmíkačka, klasická hojdačka, dve pružinové hojdačky a rovnaký počet lavičiek. Všetky tieto komponenty sú vyrobené z materiálov, ktoré sú po technickej stránke absolútne vyhovujúce. Projekt bol financovaný z prostriedkov spoločnosti Nafta a nadácie SPP. Na tento účel uvoľnili mestu dotáciu v celkovej výške 3000 eur.